Ja vás teda srdečne vítam na dnešnej prednáške, ktorá bude úvod ku kurzom, ktoré pripravujem. Jeden ten kurz je Umenie snívať lucidné sny a druhý kurz sa nazýva Umenie snívať mimotelový zážitok. Ako vznikajú sny? Takže najprv vám poviem niečo o tých obyčajných snoch a potom ako teda vyzerá taký lucidný sen, lucidita. Takže lucidné sny sú tvorené našim podvedomím. V podstate všetky tie vnemy, snové obrazy, všetko, čo vidíme, všetky tie situácie, čo zažívame, dokonca všetky emócie, ktoré cítime v tom sne, sú ako keby taký výber z nášho podvedomia. Čiže môžeme povedať, že podvedomie je hnacia sila snov, alebo taká energia snov. No a v tom podvedomí je vlastne, to je také skladisko všetkých tých našich nálad, myšlienok, emócií, nejakých mentálnych obrazov, vnemov, inštinktívnych reakcií a podobne. V podstate je to taký súhrn všetkého, čo sme a ako reagujeme. To je uložené v tom podvedomí a to sa presne vlastne v tom sne preklopí, že vlastne ten sen je tvorený z toho podvedomia, z týchto vecí. No a ešte by som dodala, že keď žijete taký život, ktorý je plný emócií, všelijakých rôznych, napríklad žiarlivosť, hnev, strach, alebo ešte také emócie, napríklad závisť, tak je dosť možné, že sa tieto emócie často objavujú vo vašom sne alebo vo vašich snoch a keďže tieto emócie, keď sa nám o nich sníva vo sne, tak priťahujú našu pozornosť. Čiže tie sny sú také akčné, že vlastne napríklad sa nám sníva, že náš priateľ nás s niekým podviedol a my na to reagujeme žiarlivosťou, tak proste nám to tak vtiahne pozornosť a potom je ťažké byť lucidný. Takže je dôležité si v tom každodennom živote nereagovať veľmi na takéto situácie emocionálne a tým sa to automaticky premietne aj do našich snov, keďže tie sny sú také ako keby zrkadlo našeho každodenného života. V tých snoch môžeme odpozorovať veľa vecí, hlavne v lucidných snoch. Lucidné sny nám o sebe povedia viac ako bežné sny. Dobre, takže už viete, že sú sny tvorené podvedomím. Takže keď my vstupujeme do toho sna, vstupujeme de facto do nášho podvedomia. No a teraz by som sa vás rada opýtala takú otázku, možno niekto vie, čo teda vstupuje do toho podvedomia, že kto je ten snívajúci? Viete? Niekto? Áno, presne tak. Vstupuje tam naše vedomie. A čiže sen je interakciou nášho vedomia a nášho podvedomia. No, ale to vedomie samozrejme nemôže v tom sne figurovať samo, tak ako my v našom fyzickom živote nemôžeme tiež fungovať iba ako vedomie, proste sme tu v našom fyzickom tele a máme v tom fyzickom tele to naše vedomie, takže v snoch máme tiež nosič toho vedomia, avšak nie je to fyzické telo, ale je to naše energetické telo. A toto energetické telo je to isté aj v snoch a to isté energetické telo je aj pri mimotelových zážitkoch. Takže je dôležité, akože pri tých lucidných snoch až tak nie, ale už pri astrálnom cestovaní a pri tom astrálnom cestovaní je už dôležitejšie mať už tak vysporiadanejšie to svoje energetické telo, čo sa týka tých emócií. Aj vlastne dve veľké také snové náuky, toltecký šamanizmus a aj tibetská joga snu a spánku, sa zhodujú v tom, že reálnu kontrolu nad svojimi snami získame až vtedy, ak získame reálnu kontrolu nad svojim každodenným životom. A vtedy reálne získavame kontrolu nad našimi lucidnými snami. Sny sa nám snívajú každú noc. Každému jednému z nás sa nám snívajú sny každú noc, aj keď si niektorí ľudia možno myslia, že sa im nesníva každú noc, že napríklad niekto si povie, že dnes sa mi nesnívalo,
ale nie je to tak. Každú noc sa nám snívajú minimálne 3 sny, ale je to zväčša tak 3 až 5 snov. Pokiaľ sa vám teda sníva sen, tak dôležitý je okamžik pri zobudzaní alebo po zobudení, keď vlastne nie ste nejako vyrušovaní a potom ako sa prebudíte, tak tie sny si zapamätáte. Pokiaľ vlastne ležíte, napríklad ste sa zobudili, ležíte a snažíte sa vybaviť ten sen, tak dovolím si tvrdiť, že tak v 80% prípadoch si na ten sen skutočne spomeniete, ale ak napríklad vám zazvonil budík a ste vyskočili z postela a nestihli ste ani si uvedomiť, že ste hore, tak ťažko vlastne si ten sen zapamätáte. Lucidita znamená taká nejaká mentálna jasnosť v tých snoch. Že vlastne to naše vedomie je jasné, je bdelé a zďaleka to nie je iba také nejaké plítske uvedomenie si, že snívame, ale je to veľmi jasné uvedomenie toho, že snívame. No a dokonca, keď už budete tak praktizovať viacej lucidné snívanie, tak sa vám môže stať, že to snové prostredie, ten snový svet bude takisto reálny alebo bude mať takú istú kvalitu prostredia ako naša bežná fyzická realita alebo náš každodenný svet, že vlastne to bude na nerozoznanie. Prečo teda snívať lucidne? No hlavne asi preto, že tam nie sú žiadne obmedzenia, absolútne žiadne fyzikálne ani morálne obmedzenia. Jediné obmedzenie, čo máme, je teda naša myseľ a naše vlastné obmedzenia, čo sú v tejto mysli. Proste môžeme byť absolútne čímkoľvek, kýmkoľvek, kdekoľvek. Možno sa pýtate, že na čo sú takéto srandy dobré, tak ono sa deje totižto jedna vec. A to je to, že sa myseľ stáva pružnejšia. To znamená, že napríklad keď sa znásobíme v sne, že vlastne nie sme už iba jeden, ale je nás 100 a uvedomujeme si všetkých týchto 100 častí, tak vlastne tá myseľ si to nevedela dovtedy predstaviť, ale teraz už vie, aké je to byť 100-násobne namnožený a je to niečo také, čo predtým tá myseľ ešte nezažila a týmto sa stáva otvorenejšia, pružnejšia. Takže hlavne ja hľadám v lucidných snoch hlavne aj inšpiráciu, keďže sny sú absolútne brutálnym zdrojom inšpirácie a kreativity. Napríklad, ak hľadáme nejaké riešenie nejakého problému, tak stačí, ak povieme svoj zámer v tom sne, že vlastne chcem vidieť riešenie nejakého toho problému, tak môže sa stať, alebo určite sa stane, nie že môže sa stať, ale stane sa to, že sa napríklad zmení tá snová scenéria na to dané riešenie, ktoré my potrebujeme vidieť a ktoré potrebujeme na to, aby sme vyriešili ten problém, ktorý máme. Samozrejme, sny sú iba taký základný kameň alebo taká brána toho, čo je reálne možné s touto dovednosťou. Proste sny sú absolútny základ toho, kam až sa môžete dostať. Sny, keď si budete trénovať to svoje energetické telo, čiže ďalší stupienok je ten mimotelový zážitok a potom to astrálne cestovanie. Takže ja osobne to vnímam astrál tak, ako nejaký súhrn paralelných realít, ktoré sú oddelené bariérou vnímania. Našim vlastným vnímaním, našim vlastným nejakým obmedzením sú tieto svety oddelené. Vlastne teda, keď chceme cestovať po tých rôznych paralelných realitách, ktoré môžu byť absolútne diametrálne odlišné od seba, potrebujeme teda nájsť spôsob, ako prekonať tie bariéry vnímania. Potrebujeme nájsť spôsob, ako sa dostať do takého rozpoloženia, aby sme mohli sa pohybovať po tých svetoch. A to nie je jednoduché, pretože väčšinou nás v tomto svete konkrétnom nás držia nejaké naše zvyky, nejaké presvedčenia, proste nejaké očakávania to, že tento svet bude stále taký, aký je.
Čiže v podstate sme tu tak zafixovaní, tak zakotvení tým, čo si myslíme. No a aby vlastne bolo možné absolútne plnohodnotne cestovať po týchto paralelných realitách, tak je nutné to, aby sme prijali túto skutočnosť, že je to možné. A druhák je dôležité aj to, že musíme ako keby znížiť tú fixáciu na tento svet. No a dve také náuky sa seriózne zaoberajú s nami. Jedna tá náuka je toltecký šamanizmus a druhá náuka je tibetský bon, čo je isté také predbuddhistické učenie. No a sú to dve rozličné kultúry. Obidve tieto náuky, ale napriek tomu, že ako sú odlišné tieto dve náuky, že majú aj odlišnú tú cestu, ako si cvičiť tú snovú pozornosť a odlišnú cestu, ako sa potom dostať von z toho podvedomia smerom do tých reálnych svetov. Ale tá konečná cesta je zhruba rovnaká, ten konečný cieľ je rovnaký a tým konečným cieľom je ako keby oslobodiť to vedomie, to vnímanie a vnímať absolútne všetko, čo sa vnímať dá. Možno sa pýtate, že či to nie je nebezpečné. Lebo čo viem a čo poznám ľudí, tak veľa ľudí má strach z toho, že by sa ocitli zrazu mimo svoje telo, alebo tým, ktorým sa to náhodou stalo, že sa vznášali nad sebou, tak cítili nejaký určitý strach. Tento strach je absolútne prirodzený, lebo je to niečo neznáme, čo sme ešte doteraz možno nezažili. Čiže ten strach je prirodzený, ale nie je opodstatnený. To znamená, že nehrozí nám v novodobých snoch nám nehrozí absolútne nič, tam sa netreba báť ničoho, ale pri mimotelovom zážitku je to už také diskutabilné, pretože to už sú tie reálne svety. No a nehrozí tam o nič viac nebezpečenstva ako túto v našej každodennej realite. Môže sa vám stať, že po vašich cestách, po paralelných realitách uvidíte také veci, ktoré nekorešpondujú s vašim rozumom a toto je automatická reakcia na takúto no neviem nájsť to vhodné slovo, ale proste reakcia je hrôza. Keď proste rozum nevie niečo vysvetliť, tak reaguje tou hrôzou. No ale toto už nie je tak úplne taká tá bežná emócia, akože emócia našej mysle, ale je to akože taká telesná hrôza a proti tomu veľakrát ani nezmôžeme nič a jediné teda, čo môžeme robiť je počkať, kým to pominie. Ešte vám poviem takú jednu vec, poslednú vec a potom prejdeme na otázky. Ako si zvoliť tému pre snívanie? Keď chcete, aby sa vám snívalo niečo konkrétne, o niečom, neviem, možno o nejakej osobe, tak máte istotu, že sa vám bude o tom snívať vtedy, keď vlastne tesne pred spaním utišíte svoju myseľ, teda dostanete sa do takého bezmyšlienkovitého stavu a podržíte si v mysli obraz toho, čo chcete, aby sa vám snívalo. Keď sa vám to podarí, tak na pol minútky, tak už je dobré, už sa vám to stane. Keď na minútku, tak na 100% sa vám bude o tom snívať, Takže takto si zvolíte tému pre snívanie. Možno sa ešte pýtate, či vás neprestane baviť svet každodennej reality, ak začnete snívať lucidne, alebo ak začnete cestovať po paralelných realitách. Tak ja vám môžem iba povedať, že ako som to mala ja. Skôr by som povedala, že predtým, ako som začala lucidne snívať, bol tento svet každodennej reality taký nudný, všedný, bezfarebný. Proste toto bola všetko taká samozrejmosť. Asi by som to porovnala s tým, že keď nemáte niečo s niečím porovnať, že ten každodenný svet, ak nemáte s čím porovnať, tak proste je to pre vás také všedné, je to absolútna samozrejmosť. Ale teraz, keď to vlastne môžem porovnať, už túto každodennú realitu s inými realitami, tak vlastne vidím v tom ako keby to čaro, tú zázračnú povahu nášho každodenného sveta. A povedala by som, že som si začala užívať tento každodenný život o mnoho viac ako predtým, ako som začala snívať a cestovať. A
rozhodne sa nestala taká vec, že by som akože toto úplne zanedbala a proste iba si niekde poletovala, ale skôr by som povedala, že som ako keby v strede diania toho sveta, bez toho, aby som bola v strede diania toho sveta. No a na kurzoch sa naučíme potrebné veci, ako to rýchlo a efektívne dosiahnuť. Nejaké tie najefektívnejšie metódy.